medijska pismenosť za európsku budúčnosť, ktorý potrimalo Ministerstvo za európsky integrácii Republiky Srbiji, predĺžený štvrtok 21. novembra a jedna zo zakončujúcich aktivnostoch bola debata školároch na tému európskej integrácie. Cilj toho projekta, že by se u stvari afirmovali všetky to tie aktivnosti, ktoré Keresturska škola robí, jak to napríklad Erasmus projekty mobilnosti školjárov do Európskej únie, ale i pestovanie európskych vrednostoch. Takže sme za kraj ochabili to tu jednu debatu, ktorá môže byť jedna od najčešších form za vývez, pretože školjáre museli argumentovať svoje stanoviska i za i protiv Európskej únie. Dúfam, že sme boli úspešní, poneže to tak prvi raz taká jedna forma debaty organizovaná u našej školi. Takže sme na taký spôsob rozmenili svoje tumania i argumenty i za i protiv Európskej únie. Okrem domášnjih do debaty še uključili i hostujúci školjare zo Zbačkoho Petrovcu, Srbobránu i Apatinu so svojima nastavnikami. Debatni klubovi, ja mislim da oni nisu dovoljno finansirani od strane države. Думам, že debatni klubi nie dosť potrimani z boku državi. Jak ja znam, toto vyrucené zo z programy finansovania. To bar zvažný spôsob za zdobuvanie znania i za rozprávy o každej témy i думам, že by bolo dobre, keď by našo ministerstvo unapriamelo sredstva, že by še čitateljski, dramski, ta i debatni klubi obnoveli, pretože to je jedna forma rozprávy i čerania dumania medzi, u tým slučaju, mladýma ľuďmi. Tot týdzeň bol okreme aktívny, keď slovo osnovnej školy gymnázii Petro Kuzmiak, a jak najavené, to nie koniec, poneže do naštívy Keresturskej školy prichodza hosti zo z Makedonii, o čím ste hodní doznať u najchodzacích emisijoch.